Moja rola je systémový inžinier. To znamená, že štandardne testujem alebo kvázi nahrávam nové softvery, ktoré vyvíjajú naši vývojári. Ja sa podielam na jednom projekte, ktorý sa nazýva SAXEM. Tento projekt je využívaný v Nemecku. Podielam sa na ládovanie nových softverov, na naše špeciálne karty, ktoré sa používajú v telekomunikačných zariadeniach. Vedľa toho ešte napomáham v projektových sieťach, čiže konfigurujem Cisco zariadenia, vedľa toho vytváram virtuálne mašiny. Každý deň sa stretávam s mojím vedúcim. Ak mám nejaké nové úlohy, tak to si prejdeme, podebatíme o tom, že ako by sa to dalo spraviť, prídem s mojím riešením, či to odsúhlasí, či to neodsúhlasí, potom možno, že príde s jeho svojím riešením a potom samozrejme nad tým začínam pracovať. Štandardne to ešte komunikujem s mojím vývojárom a potom, keď on vydá nejaký nový software, tak to idem najprv tu otestovať a potom to posúvame do Viedne. Ja si myslím, že tí naši systémoví inžinieri sú veľmi v pohode ľudia, tak to by som to vedel povedať. Sú priateľskí, srandujeme zhruba každý deň o niečom a taktiež aj tí vývojári nie sú takí proste, že len pred počítačom ťukám do tých klávesníc a nič iné, ale môžeme sa aj s nimi o všetkých veciach porozprávať.